Čaute! Komu chýba Miro? A všetci, že hej, hej. A Luna iba, že všetkým. Veľmi všetkým. Stanka, že no, chýba mi to objatie. A všetci, že hej. A Luna iba, flup! <gajú> Okamžite na ňu. Nacucnutá ako kliešť ku koncu zimy. Tam muž, nejdem ho menovať, aby sa nehambil. Mickey. Ale hlasoval, Miky, ale hlasoval za to, že, že však pome do tohoto to proste dáme, však čo? Tak zjedia to tí silnejší a slabší proste to nezjedia, no. Počúvaj ma, je to tam v jednom zábere vidno, ako oni donesú ten wiring, položia to, otvoria a na jeden tej bez žiadneho strihu je vidno, ako ľudia o 10 metrov ďalej v miestnosti sú, že hul! Nemôžeš! Nemôžeš, ako náhle smrad cestuje v podstate nadsvetelnou rýchlosťou. Nejed to meso! Bol tam jeden prekrásny moment, tuto pri kolese, kamarát. Už si ju drží takto, už sú spolu, už sú pri sebe. Znova, majú medzi sebou 2 metre šnúry, kamarát. A on teraz ju po... OOoh! A je to tam. Videl si, ako on ju pohľadkal? A ona prešla rukou po ruke. Mm -mm -mm. Hoci kto, kto je mimo farmy, nechcem teda hovoriť ti to priamo, ale hoci kto... Práve si prišiel pani. <gňujú> Práve si prišiel o svoju pani. Je mi ľúto, čo sa stalo v tom liste, ale... Mm -mm. Toto bola len malá ukážka a celú epizódu nájdete na markizaplus.sk Plus